Ahojte, bubučím a ja vás vítam pri novom videu. Dnes to bude video z našej série Cobra 11. Tak, chcel by som stihnúť znova týchto 5 misií, takže nebudem to nejako obkecávať, začal som natáčať nejako 19-16. Dobre. Policejní pátrani. Ježiš. Takúto kravinu, za to nenávidím. Ups. V vode. Tak, poď. Ou. Uhni, ty tupý bus. Očekáváme od vás, že budete nehodám zabraňovat, ne je sami způsobovat. Tak, môžeme všetkých tu pozražať, všetky lavičky zobrať. Som si teraz uvedomil, že vôbec nič som nekecal. Tak. Či to stihnem, lebo som sa dosť držal. No ešte 4 a už len minúta a pol. Necelé, teda vyše. Aj to zádu mám ísť. Ha. A zde zaujíma nejaký replay. To asi nestíham. Kurník. Kurník! Sprosté stĺpy. No, minúta preč. Skoro a... To auto nevie cúvať. A len tak perfekt. Jej. No, poď. Ou. A žijem, nič mi to neurobilo, v pohode. Dochází ti čas, pospíš si. Nemal by si ma skôr povzbudzovať? Tak ježiš, a tá posledná je hen tam v ríti, no. Začína tu byť pekne horko, tak co, jdeme na to? To stíham. Na parádu. No na parádu nie. Jedna sekunda, v pohode. Bože, fuj, to nás nezaujíma. Chuligán. Aký chuligán zas? To je asi toto, nie? V meste? Nie, a nie. To je toto. Ja urobím z obi dvoch aut, aj z môjho, aj z jeho, aj z okolo idúcich. Vlastne to nie sú obi dve, ale nevadí. Tak, my musíme dobehnúť, je pol kiláka od nás. Možno dobehneme aj ten vrtuľník. A fakt, že hej. Ha! Slimák! Ten vrtuľník. Okej, pridaj, lebo...
Kým k nemu dojdeme, tak on bude už aj v Afrike. Tak, hlavne sa tráv. Čož sa u mňa ťažko povie. Pekne. Bomber. A, viem. Niekedy si ten replay pozrieť môžeme. To nikdy neuškodí. No už nemám nitro, poriešil som, super. Jak môže ísť tak rýchlo? Veď čo mám on kokšo? Nejakú škodovku? Ale ja mám Mercedes. Ups. No to vieš, kámo. Odkiaľ on bere to nitro, vole? Nemyslíš, že prečo si mi vravel, že ho mám rozmlatiť? Pekne. Ježkové oči. Tak, poď. Poď, pridaj. A pekne ho tam blokujú. Za to. Internet ešte stále žije. Ten má ešte dobrú drzosť, počúvaj. Pohnete sebou, ten blázen práve spôsobil nehodu. No a čo si myslíš, že v takomto stave mi niekam utečie? Klikáme. To už natočím 10 minút? Oh damn. Poď. Nie. Tú misiu nemám rád. Dodávka, ktorá je odo mňa kilometer. Ešte dodávka má, ešte k tomu sa skoro nedá zastaviť, pretože má väčšiu silu než moje BMWčko. Zmrt to auto. Ha, nice. Díky kamion. Takto sa to má asi robiť, očividne. Tak, alibi. To viem čo je. Musíme chytiť typka. A nesmieme ho nie. Nie, tu bude iná misia, nevadí. Tak poď. Si sa zbláznil? A tu kde je až ten bod, kokos? Na druhej strane dielnice. Lej. Uhni. Veď, ježiš, tak trochu som ťukol okolo idúce auto, no. Oh, trochu som to tam šuchol, ale nevadí. Sme v pohode, ideme ďalej. Poď. Pamätám, toto chce pribrzdiť, inak odletíme úplne, že niekam do tohto tu hája. Viem, že je to háj.
Ono tá cesta sa nejako zužila. Zúžila. Ale vypadneš z cesty. Keby nešiel, jak mám tak. Ešte 3, to nemôžem prehrať. Dobre, v pohode. Tak. Keby som to prehral, ja by tak trafil túto šlak. Čakám po klavesnici, jak invalid. Ok, ako s mojich kolegov vytrem z cesty a bude. Kámo, kolega, vy čo si myslíte? Čo si myslím o čvine ja o sebe? A v pohode, žijeme. A kravičky. Přímo pred vami, hej, kokos. Pol kilometra predo mnou. Prečo som zase takto v ríti? Sorry, kolega. Smiele pamätám, že som to Šulinka nechytil, ale nie preto, že tam boli kolegovia skôr ako ja. Pretože on už ušiel do cieľa. Vole, ten... Kokos, to koho naháňame? Vole, Lamborghini má. Skoro mám 700 metrov odo mňa, kámo, fakt, že skoro, normálne. Ešte, že je tu tá nekvalitná fyzika, tých šípok. Čo vám ukazujú cestu, že vás tak pekne nefyzicky odrážajú. Ja toho hajzlíka nedobehnem, kokos, kde je? Kilák, pol kiláka teda. Okej, serame na to. Poď sem, ty inteligent. Ťa chytím. A maj sa, ty buzi. Dobře, teď sa udrž vpředu. Na parádu. Takto. Toto som presne plánoval, len nevyletie do tých stromov. Ale som pred ním. Môžeme si tu šťastne ísť do kombajnu. Tak alebo tam hodiť aj okolo idúce auto. A keď autá si nejdu, ale skôr jazdia. Jedno. Tak a už sme znova na konci, takže poviem like, odber, zvonček, čau.